Majstri v obrábaní kovov už asi vedia, o čo ide, ale všetkým ostatným by som rád predstavil odhrotovacie nástroje značky Noga. Vyrába ich rovnomenná izraelská firma, ktorej produkty patria vo svojom odbore k svetovej špičke. Nejde pritom o žiadne zložité high-tech stroje, sú to vlastne v zásade veľmi primitívne nástroje, avšak dovedené k dokonalosti, pokiaľ ide o prevedenie a účelnosť. A ako by odborníci potvrdili, sú nepostrádateľným doplnkom paradoxne práve tých drahých obrábacích strojov. Ich úlohou je totiž odstraňovať otřepy vzniklé obrábaním a zrážať hrany. Nie vždy je totiž možné, alebo technologicky či ekonomicky výhodné, túto operáciu vykonávať strojne. No a potom prídu na rad práve ručné odhrotovacie nástroje, či už ide o škrabky nazývané šábry, otočné nože alebo záhlbníky. Noga vyrába nespočetné množstvo odhrotovacích nástrojov, ktoré sa líšia prevedením, tvarom, veľkosťou či použitým materiálom. Jedným z ich spoločných menovateľov je vysoká tvrdosť britov. Výnimočne sú pri niektorých nástrojoch použité britvy keramické či karbidové. To všetko predurčuje jednotlivé nástroje pre konkrétne operácie a tiež na obrábanie určitých materiálov. Napríklad taká škrabka na plechy je viac menej jednoúčelový nástroj, ktorý je perfektne navrhnutý na odstraňovanie nebezpečných otřepov z plechov. Kruhové vrtačky sa po otupení dajú otočiť alebo obrátiť. Kovový štiep chráni ruku pred poranením. Symetricky umiestnené nože sú určené na obojstranné zrážanie hrán tenších plechov. Centrálne umiestnený nôž sa dá použiť na zrážanie hrany silnejšieho plechu alebo bloku. Naopak, nástroje s trojhranným brytom nazývané šábry alebo odhrotovacie nástroje s charakteristicky zahnutou otočnou čepeľou sú univerzálne. Dajú sa s nimi odhrotovávať a zrážať hrany rovné aj zaoblené na vonkajších plochách, ale aj hrany kruhové či nepravidelné v dutinách. Zároveň zvládajú obrábanie širokej škály materiálov. Pre menšie kruhové otvory sú určené záhlbníky. Tie sú buď priame pre väčšiu silu, alebo so zalomeným nástavcom pripomínajúcim kolovrátok pre rýchle a jemné zahlúbenie. Zalomený nástavec sa používa aj pre nástroj na zrážanie vonkajších hrán kruhových tyčí a rúrok. Zrážanie hrán v otvoroch z druhej strany, napríklad v dutinách, perfektne zvládnu tzv. Reverzné záhlbníky. Britvy sa sklopia, zasunú do otvoru, na druhej strane sa roztiahnú a ochotne zrazia hranu. Väčšina ručných odhrotovacích nástrojov Noga patrí do nejakej série podľa priemeru upínacej stopky, ktorá zahŕňa rôzne nože pre jednu rukoveť. K ním patrí príslušné základné rukovete, ktoré majú úložný priestor pre náhradné nože. Univerzálna je rukoveť Noga Grip 3000. Do nej sa dajú zasunúť teleskopické nástavce. Tí môžu mať na sebe nejaký nástroj alebo koncovky na upínanie nástrojov série z čivo N. Pre robustnejšie obojstranné šábry je k dispozícii celokovová rukoveť so sklíčidlom. Zaujímavé sú aj rukovete v tvare guľočkovej ceruzky, ktoré môžete mať stále pri sebe, aniž by vám prekážali. Podobne môžete mať vždy po ruke multifunkčný nástroj Noga, ktorý pripomína multitooly od Ledermana. Obsahuje 4 najpoužívanejšie nástroje. Malú a veľkú odhrotovaciu čepel, trojhranný škrabák a záhlbník. Všetky nástroje sú vymeniteľné. Tento viacúčelový odhrotovací nástroj je perfektný typ aj pre domácu dielňu. Ručné odhrotovacie nástroje Noga si môžete zaobstarať hneď niekoľkými spôsobmi. Poprvé ako kompletný nástroj s pevným držadlom. Vrtaky upevnené na držadle je možné vymeniť. Po druhé ako samostatné komponenty, teda zvlášť rukoveď a zvlášť nástroj, prípadne nástavec. Po tretie ako sadu zahŕňajúcu rukoveď a nástroj, prípadne s rovnakými náhradnými nástrojmi. Po štvrté ako sadu, ktorá obsahuje jednu rukoveď pre niekoľko rôznych kompatibilných nástrojov. A konečne po piate ako sadu, ktorá obsahuje k každému nástroju príslušnú rukoveď. To je výhodné tam, kde sa nechcete alebo nemôžete zdržiavať výmenou rôznych nástrojov v jednej rukoveti. Medzi odhrotovacie nástroje môžeme zaradiť aj prípravky pre inštalatérov, určené na odstraňovanie otřepov a zrážanie hrán u rúr. Vedľa ryzovacích nástrojov, ako sú otočné nože a výstružníky na plastové a kovové rúry, ide aj o mechanické prípravky, ktoré si upínajú do vrtačky. Takzvaný pavúk si bleskovo rýchlo poradí s vonkajšími hranami na plastových rúrach a vytvorí úkos pre jednoduché spájanie rúrok. Noga ale vyrobí aj háčiky na odstraňovanie triesok alebo aj špon. Takisto u nich nájdete ergonomicky tvarované rukovete s dvojkomponentným povrchom pre príjemný dotyk a istý úchop. Ďalším odborom, ktorému sa firma Noga venuje, sú magnetické základne s prepínateľnými magnetmi. Tie sa dajú kombinovať s držadlami rôznych meradiel, väčšinou pri časomeroch. Vrcholem sú základne s jemným nastavením, magnetom so silou 800 mm a centrálnou retáciou ramena.
Samotné držadlá Noga ponúkajú aj v prevedení pre fotografický a filmový priemysel na uchytenie kamier, svetiel, mikrofónov a ďalšieho príslušenstva. Magnetické základne sa však dajú využiť aj s chladiacimi systémami, čo je ďalšia oblasť, ktorej sa Noga venuje. Ponúka buď riešenie pre tlakový chladiaci kvapalinu, alebo systém, ktorý funguje na rovnakom princípe ako fixírka. Obídete sa teda bez tlakovej vody, stačí vám stlačený vzduch, pomocou ktorého nasajete chladiace médium z ľubovoľnej nádoby. Výsledkom nie je prúd kvapaliny, ale chladiaca hmla. Vďaka magnetickému stojanu a ohybnému krku s rozprašovačom dokážete nástroj chladiť cielene a úsporne. Odkazy na všetky 3 odbory značky Noga nájdete pod videom. Ak sa vám to páčilo, dajte nám prosím like a ak nechcete zmeškať ďalšie video z dielne Unimax, kliknite aj na odber, prípadne ešte na zvonček, aby vám prišlo upozornenie hneď, ako nové video nahrajeme. Volám sa Tomáš Krásenský, ďakujem za zhliadnutie a uvidíme sa v ďalšom videu z dielne Unimax.